Interforest SK, spoločnosť SRO so sídlom na Kragujevskej 9 v Žiline, je vaším spoľahlivým partnerom v oblasti lesa a záhrady. Ponúkame široký sortiment robotických kosačiek od popredných značiek ako Husqvarna, Segway a Luba, ktoré sú synonymom kvality a inovácie. Poskytujeme aj kompletný servis na záhradnú techniku. Naša ponuka ochranných prostriedkov zahŕňa všetko od slúchadiel cez protiorezové oblečenie až po bezpečnostné prilby, čím zabezpečujeme vašu ochranu pri práci. Pre nadšencov spracovania dreva máme širokú škálu píl, štiepačiek, fréz a odkoreňovačov. V oblasti približovania a ťažby dreva nájdete u nás kvalitné laná, navijaky, lesnícke reťaze a špeciálne oleje. Poskytujeme aj nevyhnutné nástroje ako pílové listy, reťaze, kanistre a kliny pre efektívnu prácu v lese. V Interforest SK sme viac než len predajcom. Sme tým odborníkov, ktorí sú tu, aby vám poskytli odborné poradenstvo a podporu. Navštívte nás a presvedčte sa o kvalite a rozmanitosti našich produktov.